Ahoj, som Lukáš Grešo a tento tutoriál som venoval nejakým aplikáciám Unordered Listu, čiže nezotriedeného zoznamu. Ukážem ti veľmi jednoduché použitie nezotriedeného zoznamu ako takéto jednoduché menu. To, že je to naozaj nezotriedený zoznam, sme si ukázali v predchádzajúcom videonávode, tak sa poďme do toho pustiť. Bude to veľmi jednoduché. Takže vytvorme si v prvom rade nezotriedený zoznam. A ako sme si povedali predtým, vieme, že každá jedna položka menu je jedna položka zoznamu. Ja si dám Wikipédiu, hlavná stránka, portál komunity krčma, čiže stránka portál komunity a krčma. Tu ešte posledné je napríklad posledné úpravy. Náhodná stránka. No, vytvorili sme si jednoduchý zoznam. Hlavná stránka, portál komunity, krčma, to sú všetko ako budúce tlačítka, budúce odkazy nášho menu. Takže ešte pre srandu spravíme H3 Wikipedia. H4. Aký to má názov? Slobodná encyklopédia. A to vyzeralo aspoň obdobne. Dobre, ako sme si všimli, každá jedna položka zoznamu je položka odkaz, čiže spravíme si href. Mriežka 01 napríklad, neodkazujeme sa na žiadnu adresu a dáme sem, čiže sme vytvorili sme položku zoznamu ako aktívny odkaz. Poďme spraviť to isté s ostatnými. Čiže veľmi jednoducho to tam nakopírujeme. Toto bude href 2, href 3. Spravili sme text aktívnou linkou alebo aktívnym odkazom, ale odkaz sa odkazuje na mriežka 01. To je mnou vymyslená. Mohlo by tam byť hocičo iné. Ak ti nie je niečo jasné, tak si pozri návod, ako pracovať s odkazmi. Máme všetko aktívne odkazy. Nejdem odkazovať na tie isté odkazy, kde odkazuje Wikipédia, alebo sa mi to jednoducho nechce. Poďme teraz formátovať naše menu. Takže v prvom rade ideme formátovať UL a odstránime tieto guľky, teda tieto krúžky. Z predchádzajúceho videonávodu môžeš poznať tento príkaz list style type none. Odstránili sme krúžky. Poďme odstrániť počiarknutie. A zmeňme farbu písma na tú, ako má Wikipédia. Proste odstrániť počiarknutie, lebo Wikipédia počiarknutia nemá. Počiarknutia má až vtedy, keď sme nad tým hover over, čiže keď sme nad. Takže a
text decoration none, color, ja som si farbu Wikipédie už stiahol predtým. Mal by to byť tento kód. Poďme sa na to pozrieť. Áno, je to tá istá modrá. Ešte poďme dorobiť typ písma. Oni používajú Sans. My používame troška iné. Sans Serif. No, máme už aj rovnaké písmo ako Wikipédia, ale ešte to troška musíme zmenšiť. Font size je, dáme tomu 12 pixel. Je to veľmi podobné. No a teraz a over spravíme počiarknutie, keď sme myškou nad jednotlivými položkami menu. To znamená, že keď sme hover, čiže keď sme v poli toho, keď sme v poli toho odkazu. Čiže a hover alebo a focus. Tieto príkazy tiež nájdeš po videonávode zameranom na prácu s odkazmi. Text decoration underline. Máme to isté, čo má Wikipédia. No a už iba detail. Keď klikneme na odkaz Wikipédie, tak má takúto modrú farbu. Keď klikneme u nás, tak farbu nezmení. Takže visited color a tá farba by mala byť takáto. No, vidíme, že už sa to hodne podobá. No. Neviem, ale nezobrazuje to, ale defaultne prehliadače, keď klikneme na odkaz, keď je odkaz kliknutý, už vidieť, že sa zmení kurzor, keď naň kliknem, tak mávajú červenú farbu, ale asi cache pamäť môjho prehliadača si pamätá, že tú červenú farbu tam nemám, takže asi ja to tam pre istotu ošetrím. Na color a tá istá farba, ako je farba písma. Super, predstavujem ti jednoduchú aplikáciu nezotriedeného zoznamu ako tvorba alebo ako použitie veľmi jednoduchého, pekného, prehľadného menu zo vzoru Wikipédie. Je to takmer to isté. Čiže pri miernom upravení nezotriedeného zoznamu na formu odkazov v nezotriedenom zozname a miernej práci s CSS kódom dostávame veľmi jemné, efektné menu, ktoré používa Wikipédia. To je všetko, čo som ti chcel dneska povedať. Je to iba sklbenie dvoch videonávodov, ktoré si už videl isto dávno predtým. Takže ďakujem, ahoj.